Ministerka Martina Šimkovičová ostro reagovala na reportáž televízie Markíza, ktorú označila za hrubú manipuláciu a klamanie občanov. Reportáž, ktorú včera odvysielala televízia Markíza v televíznych novinách, považujem za hrubú manipuláciu s faktami, vytváranie hoaxov a klamanie občanov v priamom prenose. Redaktori televízie v nej zavádzali a snažili sa zámerne navodiť dojem, že moja pracovná cesta do USA bola súkromným výletom. Zahraničné pracovné cesty, prezentácia Slovenska v zahraničí a nadvezovanie bilaterálnych vzťahov sú bežnou súčasťou pracovnej náplne každého člena vlády Slovenskej republiky a teda aj mojej. Zároveň sú naplňaným programového vyhlásenia vlády Slovenskej republiky, kde sa doslova píše vláda. V spolupráci s Úradom pre Slovákov žijúcich v zahraničí, bude podporovať šírenie kultúry v radoch zahraničných Slovákov a udržiavať ich spolupatričnosť so slovenským národom. Napriek tomu v porovnaní s inými ministerstvami cestujem do zahraničia oveľa menej a moje cesty sú vo výrazne nižšom finančnom objeme než v iných rezortoch, a to aj vzhľadom na výrazne obmedzený počet členov delegácie. Do Spojených štátov amerických cestovali aj iní ministri s väčším počtom členov svojich delegácií a nikto nepreveruje každú jednu minútu ich programu. Čo však považujem za absolútne neprípustné, že televízia Markíza riešila v hlavnom spravodajstve riešila mojich rodinných príslušníkov, ktorí nie sú niako politicky činní a nikdy nečerpali peniaze z verejných dotácií a fondov ako je to bežné u iných politikov. V najbližších týždňoch mám naplánovanú pracovnú cestu do Ríma a následne do Číny, kde bude podpísané memorandum o spolupráci v kultúrnej oblasti. Je neprípustné, neetické a priam neslušné, aby som z dôvodov vykonávania svojej práce musela pri každom zahraničnom pracovnom výjazde čeliť osobným útokom, sliedeniu hovorcu opozičnej strany, ako tomu bolo v Abu Dabí, alebo sa vyviňovať z toho, že naplňam programové vyhlásenie vlády Slovenskej republiky, napísala ministerka Šimkovičová. Kliknite na odber v 4 news a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej Strednej Európy na jednom mieste.